Špania Dolina patrí vďaka jedinečnej minulosti spojenej s baníctvom ku klenotom Banskobystrického samosprávneho kraja. Malebná obec leží 11 km severne od Banskej Bystrice na rozhraní Nízkych Tatier a Veľkej Fatry v nadmorskej výške 728 metrov. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1263, kde sa spomína ako Montana. Jej ďalšie názvy boli Gereup, Heregrund či Vallis Dominorum. Napriek tomuto historickému prameňu však s istotou vieme, že ľudia tu žili už v dobe eneolitu. V dávnych zmienkach sa tiež spomínajú aušusníci. Historici sa domnievajú, že sa jednalo o banských milicionárov, ktorí slúžili pri banských omšiach. Takáto omša sa v Španej Doline slúži dodnes a je zapísaná ako aušusnícka do zoznamu kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky. Špania Dolina je vďaka svojej polohe prirodzene určená stať sa turistickým centrom. Má približne 190 stálych a 200 prechodných obyvateľov, ktorí ju využívajú najmä na rekreačné účely. Obec sa rozprestiera v starohorských vrchoch v doline Banského potoka pod severozápadným úpetím Panského dielu s nadmorskou výškou 1101 metrov. Územie, kde sa dnes Špania Dolina nachádza, bolo osídľované už počas eneolitu a staršej doby bronzovej. Toto obdobie je spojené s prvými dokladmi pravekej ťažby medí, ktorá sa začala približne 2300 rokov pred našim letopočtom. Pre svoje náleziska medenej rudy obsahujúcej aj striebro bola Špania Dolina kedysi preslávená po celej Európe. Prvé bane v tejto lokalite boli otvorené už v roku 1006 nášho letopočtu. Práve v dobe panovania Bela IV. Bolo okolie starých hôr bohaté na medené rudy. Avšak postupne v nich ťažba upadala a tak boli v roku 1251 otvorené výdatnejšie medenorudné bane. Sa v 14. storočí stala popri zlate a striebre mimoriadne zaujímavým tovarom v európskom obchode s východom. Slúžila najmä pre benátskych kupcov ako protihodnota za dovážané koreniny a bavlnu. Najväčší rozkvet zaznamenala Špania Dolina v rokoch 1494 až 1546, kedy celú Banskú oblasť získala Turzovsko-Fugerovská obchodná spoločnosť a vytvorila na tú dobu unikátny mediarský podnik so sídlom v Banskej Bystrici. Na čele spoločnosti vtedy stáli Ján Turzo a Jakub Fugger z Augsburgu. Zriadená bola aj prvá hlbinná šachta a zavádzali sa progresívne metódy nielen baníctva, hutníctva, ale aj obchodu. Rozvinul sa taktiež medzinárodný obchod s meďou. Tá bola v tom čase exportovaná do všetkých hlavných obchodných centier vtedajšej Európy. V horách bol vybudovaný jedinečný systém banských vodovodov slúžiaci na privádzanie vody pre pohon banských strojov, na drvenie a úpravu rúd. K šachtám v Španej Doline privádzala vodu až spod Prašivej v Nízkych Tatrách približne 36 km dlhá trasa zberných, náhonových a spojovacích jarkov. Každý rok sa turisti vydávajú po trase Banského vodovodu, ktorá začína na Donovaloch a užívajú si krásnu prírodu v starohorských vrchoch. Rudné bohatstvo sa postupne vyčerpávalo a s hlbinnou ťažbou neustále rástli náklady na jeho získavanie. V 18. a 19. storočí výnosnosť ťažby neustále klesala, až sa stala úplne nerentabilnou. Na konci 19. storočia Banská komora v Španej Doline ťažbu úplne zastavila a zrušila prevádzku všetkých baní a húd. Okolie obce je plné cyklotrás, na ktorých si aj náročnejší cyklisti dokážu do sítosti zajazdiť. Väčšina z nich je priamo v lese a z niektorých miest je možné vidieť krásnu panorámu obce a okolitej prírody.
Počas leta sa koná stretnutie rodákov na pieskoch, ktorých je v súčasnosti už len málo. Z dediny, ktorá sa tam kedysi rozprestierala, ostal stáť už iba jeden dom. Krajania sa schádzajú na svätej omši v miestnej kaplnke. Počas roka je pri šachte Ľudovíka aj ukážka starodávnej tauby medi. Návštevníci sa tak môžu na vlastné oči pozrieť, ako sa kedysi tento ušľachtilý kov tavil. Špania Dolina organizuje počas celého roka množstvo akcií nielen pre svojich obyvateľov. Vo varení miestnej pochuťky Štiarcu každoročne súťaží viacero tímov. Návštevníci tohto podujatia majú možnosť tradičné jedlo ochutnávať. Každý hosť si vyberie aj z množstva zábavných atrakcií. Futbalové ihrisko pri šachte Ľudovíka už obvykle ožíva počas futbalového turnaja v krásnej prírode. Nezabávajú sa však len hráči tímov z okolia obce, ale aj športoví fanúšikovia, ktorých tu čaká okrem nezabudnutelných zážitkov a posedávania so známymi chutný kotlikový guláš. Z ihriska sa následne všetci presunú na námestie. Po zotmení sa práve tuto začína tradičný spoločný pochod permoníkov s lampášmi a fakľami po halde Maximilián. Na záver dňa je pre všetkých pripravená tzv. Tekvicová zábava, ktorá sa každoročne uskutočňuje v Klopačke. Dolina je známa svojim banským náučným chodníkom. Prechádzka začína na námestí, kde stojí aj banícky orloj, posvetený a slávnostne uvedený do života v roku 2004. Už samotný zvuk baníckeho klopadla evokuje súčasníkom kedysi pravidelnú zvukovú kulisu doliny. Nad fárajúcimi špaňodolinskými baníkmi bdie svätý Klement, ich patrón a ochranca. Počas prechádzky sa môžete zastaviť aj priamo v Klopačke. Napriek všetkým snahám pracovalo v Španej Doline koncom 17. storočia už iba 800 robotníkov. Ženy a deti baníkov pracovali dovtedy pri triedení rudy. Postupne si však začali privyrábať aj paličkovaním čipiek. Založili tak tradíciu špaňodolinskej čipky. V roku 1883 vznikla vďaka tomuto podnetu i škola. Banícka strážnica Klopačka bola sídlom banského inšpektora. Nachádzali sa tu tiež izby banských dozorcov a miestnosť na zhotovovanie banských máp. Vo vežičke bolo umiestnené klopacie zariadenie, ktoré slúžilo na zvolávanie baníkov do šachty.
Svojmu účelu prestala klopačka slúžiť okolo roku 1910. V roku 1998 bola celá jej budova obnovená a stala sa tak dôležitým prvkom rozvoja cestovného ruchu v obci. V objekte je reštaurácia, ubytovanie penziónového typu a na poschodí sa nachádza menšia muzejná expozícia. Denná štôlňa je prvou zastávkou náučného chodníka a patrí k najstarším stavebným dielam v Španej doline. Práve ona bola jednou zo vstupných brán do Banského revíru. Kedysi sa každé ráno pred ňou baníci modlili a sfárali do jednotlivých šácht. Druhou zastávkou je banícky dom z 18. storočia, ktorý stojí na vysokej podmúrovke. Spolu so spevnenými rohovými stĺpmi slúžila na vyvažovanie strmého svahu. Chodník pokračuje popri 4 lipách až k fajtlovej štôlni. Tá bola narazená do vysokoležiaceho rudného ložiska nazvaného Kukel. Patrila k tzv. Dedičným štôlňam slúžiacim k odvodneniu a odvetrávaniu. Spojená bola prepravou vnútri celého ložiska. Jej dĺžka v 18. storočí bola 740 metrov. Banícku scenériu Španej doliny dotvárajú doposiaľ nezalesnené haldy, ktoré pretrvali nad obcov až do súčasnosti. Cieľom obce je haldy zachrániť ako technickú pamiatku spolu so zachovanou šachtou a štôlňami, ktoré sú sprievodcami pre verejnosť sprístupnené. Halda Maximilián priamo nad Špaňou dolinou tvorí charakteristickú panorámu obce. Cez haldu Maximilián smeruje chodník k šachte Maximilián, ktorá je druhou najstaršou v Španej doline a dosahovala hĺbku až 320 metrov. V ďalšej zastávke sa dostanete okolo tureckej bašty, ktorá bola postavená v roku 1644. Jej prízemie sa pôvodne využívalo ako sklad vtedajšej bojovej techniky a munície, neskôr aj rozličného banského materiálu. Dominantou obce je areál rímskokatolíckeho kostola Premenenia Pána vysvetený v roku 1254. V roku 1593 bol objekt prestavaný, rozšírený v gotickom slohu zo staršej románskej stavby a postupne upravovaný do dnešnej podoby. Kostol stojí na prirodzenej vyvýšenine nad námestím, od ktorého vedie kryté drevené schodisko so šindľovou striežkou a 162 schodmi, a to priamo ku kostolu. V interiéri kostola je dodnes zachovaný orgán z 18. storočia banskobystrického organára majstra Podkonického. Významnou pamiatkou je neskoro renesančný obraz svätého Klimenta, patróna baníkov, datovaný do konca 16. storočia nášho letopočtu. Pozoruhodné je pozadie obrazu, na ktorom je zachytená Špania dolina s mohutnými haldami. V jeho areáli je situovaný objekt bývalej fary, pôvodne renesančnej stavby z polovice 17. storočia. Prechádzku môžete ukončiť na futbalovom ihrisku. Práve tu sa nachádza vstup do šachty Ludovíka. Nad ňou sa kedysi nachádzalo vodné koleso s priemerom 12 metrov, ktoré umožňovalo baníkom fárať. V budúcnosti obec plánuje sprístupniť šachtu širšej verejnosti a vybudovať aj sieť výťahov s bohatým využitím v turizme.
O rozvoj obce Špania Dolina sa okrem jej predstaviteľov starajú i ďalšie neziskové organizácie. Už od roku 2003 je poslaním občianskeho združenia Banícke bratstvo Heregrund Špania Dolina obnovenie a rozvíjanie viacstoročnej tradície baníckych zvykov, ale tiež zbieranie a reštaurovanie pamiatok na banskú činnosť v regióne. Organizácia športových podujatí v obci je hlavnou činnosťou športového klubu Baňa, ktorý obhospodaruje tenisový kurt, plážové i tradičné volejbalové ihrisko. V Španej Doline sa nachádza i diecézne centrum mládeže Maják, ktoré je centrom voľného času s výchovnými, vzdelávacími, ale aj rekreačnými aktivitami. V obci fungujú aj ďalšie neziskové organizácie, ako napríklad OS Bermon alebo Klub slovenských turistov Baník. Príchod Mikuláša čakajú deti zo Španej Doliny veľmi aktívne. Zúčastňujú sa totiž tvorivých dielní. Vďaka tomuto podujatiu môžu byť svedkami výroby tradičných papierových betlehémov, pečenia vianočných oplátok, zdobenia medovníkov, ale aj výroby vianočných ozdôb či darčekov. V Španej Doline žiadny lyžiarsky svah nenájdete, avšak kúsok od tejto obce sa nachádza rozsiahle ski centrum Šachtičky, ktoré privíta každého lyžiara. Lyžiarske stredisko Šachtičky sa nachádza len pár kilometrov od Španej Doliny. Uprostred malebnej prírody si na svoje prídu nielen profesionálni lyžiari, začiatočníci, ale aj tí najmenší vyznávači tohto obľúbeného zimného športu. Lyžiarske stredisko disponuje okrem 7 starostlivo udržiavaných zjazdoviek aj servisom a požičovňou lyží. Miesto plné zábavy a oddychu je určené aj tým, ktorí holdujú napríklad jazde na saniach. Množstvo snehu, nádherné biele hory a pokoj pôsobia na každého priam relaxačne. Horský hotel Šachtička, ktorý nájdete priamo pri zjazdovkách, ponúka svojim hosťom okrem pohodlného ubytovania a wellnessu aj priestory pre kongresy či oslavy. Atmosféra tohto krásneho miesta zanecháva v návštevníkoch a turistoch nezabudnutelné momenty a zážitky, vďaka ktorým sa sem veľmi radi vracajú.
Krásna príroda v Španej doline sa prebúdza zo zimného spánku a čaká na nové tváre, ktoré prídu do tejto dedinky. A keďže ubytovania je v Španej doline dostatok, príďte si aj vy vyskúšať pobyt v starodávnych ľudových domčekoch a zažiť aspoň na pár dní život s nádychom minulých storočí. Radi vás privítame.